Je to historický deň, prvé víťazstvo klubu v Lige majstrov. Treba byť určite šťastný a pyšný. Pyšný na týchto hráčov. Povedal by som, že dnešný zápas, samozrejme, pretože hrali pred 2 dňami, tak je to veľmi náročné. A myslím si, že Arnau a Miguel Gutiérrez, že skutočne klobúk dolu a aj tí hráči, ktorí sú tu vlastne s nami už niekoľko rokov, tak treba uznať to, čo robia. A tiež aj Danjuma, samozrejme. Teším sa veľmi aj z Juanpeho gólu, je s nami už dlho. Čiže je to skutočne taký šťastný deň. Je možné, že budeme mať jedného alebo dvoch ďalších zranených hráčov v ďalšom zápase proti Las Palmas, ale budeme musieť naďalej sa snažiť, bojovať a ja som veľmi náročný aj na týchto hráčov každý deň. Tlačím na nich, ale musím teraz uznať naozaj aj to, čo urobili. Ja som veľmi pyšný na nich. Blahoželám k víťazstvu, prvému historickému víťazstvu. A v tejto situácii, keď zatiaľ sa vám nedarí veľmi v lige a máte veľa zranených hráčov, dalo by sa povedať, že toto je možno aj taká psychická vzpruha, aby ste videli veci pozitívnejšie. Ja vždy hovorím, že po zápasoch sa snažím vlastne ako keby zatvoriť tie dvere a riešiť iba tie veci, ktoré dokážeme riešiť, ktoré chceme zlepšiť, robiť dobre naďalej to, čo robíme dobre. A či už vyhráme alebo prehráme, tak v podstate vždy robím to isté. To, že sme vyhrali teraz, tak to veľa nezmení. Ja som aj minule po zápase proti Real Sociedad povedal, že si myslím, že hrali dobre, že samozrejme človek môže prehrať alebo vyhrať. Ten protivník ho môže prevýšiť v niektorých činnostiach, ale myslím si, že sme hrali dobre a ja si myslím, že dávame vždy do toho všetko. A preto hovorím, že som veľmi šťastný za nich. Lebo ja ako tréner od nich chcem skutočne takú odovzdanosť, vášeň, zápal, aj nejakú tú myšlienku, aby teda tie moje myšlienky skutočne ich prijali. A myslím si, že to, čo robili dnes, tak naozaj, napríklad Miguelovi som tiež dal nejaké iné pokyny, lebo chcel som, aby Danjuma mal väčšiu vertikalitu, aby tam bolo viac tých kolmých prihrávok. A preto hovorím, že som veľmi rád, hovorím, bez ohľadu na to, či sa vyhrá alebo prehrá, tak som na nich pyšný a ak nám aj toto víťazstvo pomôže, aby sme sa možno viac nadýchli, tak je to super, ale máme teda málo času na ďalší zápas, na prípravu. Už v sobotu hráme ďalší zápas, musíme sa zregenerovať, lebo tí, ktorí hrali dnes, tak budú hrať vlastne 90% času a nemáme čas na niečo viac. Ďalšia otázka v katalančine. Povedal si, že by si mal jedného alebo druhého, alebo dvoch možno viac zranených, Martin a Donny, alebo ešte niekto iný? No, neviem úplne ešte, že v akom sústave, ale Ivan pri šprinte niečo pocítil a zastavil sa, nechal sa vystriedať, ale uvidíme, teda možno, že nebude môcť nastúpiť niekoľko týždňov, čiže uvidíme zajtra. A Donny povedal mi tak, že v angličtine, že 50-50, 50-50 a ja neviem, že či to znamená akože dobre alebo zle. A čo sa týka regenerovaných hráčov, tak možno, že daily, ale nie ešte v základnej zostave. Samozrejme, nechceme nikoho tlačiť, je tam tá možnosť, ale hovorím, nechceme na to tlačiť, lebo určite vlastne aj hráči veľa riskujú. Aj napríklad Ángel v prvom polčase, keď som videl jednu situáciu, tak som povedal Davidovi, aby sa začal rozcvičovať, lebo som sa obával, že sa niečo stalo, ale potom mi cez polčas povedal, že je to v pohode, že vydrží.
Takže ja aj realizačný tím skutočne sa chceme aj poďakovať hráčom, pretože robia všetko pre tento tím a klub. Ďalšia otázka v katalánčine. Gratulujem k víťazstvu. A chcem sa ťa spýtať teda na Donnyho van de Beeka. Môžeš nám povedať niečo vlastne o jeho pokroku, že či si vlastne nachádza tú pozíciu v zálohe a tieto zranenia ako vplývajú na hráčov? Ja som aj predtým povedal, že keď človek nemá k dispozícii tých dôležitých hráčov a nemôže možno aj dobre sa pripraviť na sezónu a okrem toho hrá v dvoch súťažiach a ten štýl trénovania vlastne nemôžeš mať taký ako vždy. Teraz jednoducho nemôžem robiť všetko to, čo by som chcel robiť. Napríklad aj tréning. Sme mali dnes iba ráno 20 minút, nejaké taktické veci, aby sme vedeli, že čo chceme, kde chceme dať na akú pozíciu, dať Arnaua, Miguela, Ivana a tak ďalej. A mali sme, hovorím, iba 20 minút. Čiže v podstate predtým to bolo nemožné, lebo sme mali plný týždeň. A plus, teda sú tam tie zranenia. Takže k dnešnému dňu môžem povedať, že my sa jednoducho musíme na to všetko adaptovať. A ja som tiež v tomto nováčik. A ja si myslím, že je skvelé, že napreduje aj Danjuma, aj Donny, aj Frances, aj Bojan. Ja nechcem nespomenúť všetkých, lebo myslím, všetci k tomu prispeli. A každé 3 dni máme zápas a človek má teraz niekoho hodnotiť, kto možno, že v stredu, povedzme, nezahral až tak veľmi dobre a potom ide hrať zasa v sobotu, tak ja sa snažím hlavne ukázať aj trpezlivosť, pochopenie, rásť spolu s nimi, hľadať tú ich najlepšiu tvár a verziu, lebo ja si myslím, že ten ich prístup je skutočne taký, že sa im nedá nič vyčítať. Ja ako tréner, aj náš vlastne trénerský tím. Rád by som sa opýtal, ako by ste ohodnotili výkon Slovana Bratislava. Či vás super niečím prekvapil a ktorých hráčov by ste možno označili za takých možno, ktorí vás zaujali vlastne tým výkonom? Bueno, han cambiado un poco el sistema. Povedal by som, že vlastne zmenili trošku ten systém. Zmenili jednoducho tie systémy, ktoré využívali predtým. Aj napríklad pozícia Toliča. A tiež tá línea 5 boli trošku nižšie, než sú zvyčajne v lige. A pre mňa Tolič je ten asi najviac talentovaný hráč a majú dosť dobrých krídelníkov, invertovaných krídelníkov. A teraz myslím si, že boli trošku viac vzadu, než zvyknú byť vo svojej lige. Myslím si, že nám nechávali málo priestoru na útok a museli sme byť veľmi trpezliví. Neprekvapilo ma to, ale v podstate to, čo zmenili vlastne tú líniu 5, tak samozrejme, nakoniec v podstate mali troch stredných obrancov a jednoducho aj potom tí naši krajní obrancovia museli na to reagovať a vykrývať tie priestory po krídlach. A hovorím,
Neprekvapilo ma to, ale videl som, že zmenili ten systém hry. Michel, Joaquín Vázquez Lupo en directo para el partidazo de COPE. Hace unos meses nos dijiste acá en sala de prensa antes de jugar contra el Pred Barça niekoľkými mesiacmi si hovoril, že Girona možno vchádza do novej dimenzie, respektíve po víťazstve proti Barcelone. Myslím si, že týmto víťazstvom tiež teraz vchádza možno do novej éry, novej dimenzie. Nie, ja si myslím, že to sú také rozdielne momenty, ale je pravda, že dnes je ten historický moment. Je to moment, ktorý by sme si mali zapamätať. A ja neviem, že či Stuani dnes, že či ten rozhovor s ním bol dnes v televízii. A myslím si, že veľmi dobre ukazuje to, ako vnímame tieto zápasy, že hráme za našu rodinu, za našich fanúšikov, za našich ľudí. A Stuani bol skutočne tiež neuveriteľný a cítil veľké emócie. A to cítime aj my, že vlastne hráme za našich ľudí, za našich fanúšikov, ktorí vedia, že sme si veľmi vytrpeli, aby sme došli až do tejto chvíle, kde sme teraz. Čiže je to historický moment pre klub a verím, že si budeme na to pamätať veľmi dlho, toto prvé víťazstvo v Lige majstrov. Dobrý večer, blahoželám k víťazstvu. V prvom kole proti PSG to bolo veľmi frustrujúce, pretože ste dostali gól v poslednej minúte, potom tiež proti Feyenoordu to bolo náročné. A začína sa možno obrácať tá karta. Ja si myslím, že vo všetkých troch zápasoch sme hrali dobre. Ja viem, že síce sme hrali celkom dobre, ale teda oni hrali ešte lepšie a dali gól v samom závere. Ale ja si myslím, že aj proti Feyenoordu aj dnes sme boli lepší než protivník. Čiže v tomto ohľade som pokojný. Neviem, že koľko máme vlastne, že ako sme v tej tabuľke. Pozrieme sa, že aké máme možnosti. Predpokladám, že minimálne ďalšie 2 zápasy by sme museli vyhrať. A to bude aj náš cieľ, aby sme sa ďalej, aby sme postúpili ďalej. Dobre, takže pozriem si aj tento zápas, ale potom sa musím sústrediť aj na náš zápas proti Las Palmas. A teda otázka bola, že ako hralo PSG, jeho zápas sa skončil remízou. A ja si myslím, že sme v takej pozícii, že môžeme naďalej bojovať o to, aby sme postúpili ďalej. Gratulujem k víťazstvu. V rámci toho všetkého dobrého, čo dnes bolo, neviem, že čo ešte chýbalo, aby tá oslava bola ešte lepšia. Možno ten gól od Stuaniho, že? Áno, a veľmi, veľmi chcel dať gól v Lige majstrov. Toto ešte chýba, a jemu chýba samozrejme tiež. A určite pri 3-0 som chcel nasadiť ešte 2 mladíkov a teda nepodarilo sa mi to urobiť. A Stuani samozrejme má 38 rokov a čo všetko si musel vlastne vytrpieť, aby debutoval v Lige majstrov. Gratulujem k víťazstvu. Máte 2 ďalších zranených hráčov. Je tu nejaká tá pliaga tých zranení, alebo je to len smola? Myslím si, že tí 2 alebo 3, ako Portu, Brian a Asprilla, tak to sú zranenia členka, čiže to je vlastne mimo tej súťaže alebo mimo tréningu. To je vytknutie členka po vlastne zákroku súpera. Tam sa nedá s tým nič robiť. No a tie ostatné, no jasné, ako znepokojuje ma to. Napríklad Ivan a Daly a tiež Oriol, to sú spoľahliví hráči. A to je, preto mali vysokú zápasovú záťaž, ale Oriol mi tiež povedal, že dostal vlastne respektíve protivník ho zasiahol do lítka, ale títo 3 hráči, povedal by som, že to je vlastne kvôli tej súťaži. Tie zranenia sú výsledkom súťaže.
Ale zranenia sa stávajú a niektorí sú možno náchylnejší a pri tom nabitom kalendári, bohužiaľ, ja dúfam, že že to bude tých 50% tých pozitívnych, takže verím, že to nebudú dvaja zranení, ale možno maximálne jeden. No a pokiaľ ide o Abela, menšie svalové zranenie, mohol by hrať, ale nechceme, lebo je to vlastne v aduktore, v tom svale a nechceme ho stratiť potom na 3-4 týždne. Čiže toto je vysvetlenie. Je to veľa zápasov, takmer nič netrenujeme, niektorí sa zotavujú, ale keď je taká veľká záťaž tých zápasov a súťaže, to nie je iba fyzická záťaž, ale aj psychická, všetky tie nároky ligy, ako aj ligy majstrov, aj pre mňa, lebo dnes nebudem v noci spať, lebo budem rozmýšľať nad zápasom, čo som mohol urobiť lepšie. Znova si pozriem zápas, ale viem, že zajtra budem taký ako zombík a budem samozrejme nevyspatý a potom bude musieť sa už pripravovať na ten ďalší zápas. A na to človek sa musí pripraviť a tá únava sa akumuluje. A samozrejme, my nemôžeme napríklad dnes hrať iba na 50%, nemáme tú kapacitu, nemáme tú schopnosť. Čiže ide o to, ako sa nejak prispôsobiť tejto novej situácii. Sebastián Vargas para Diario Sport. Michel, en la primera parte, incluso después del gol, V prvom polčase, dokonca aj po góle, sa zdalo, ako by si žiadal od týmu, aby šiel dopredu, aby tlačil, aby presoval. A berieš do úvahy určite aj tých hráčov, ktorí sú zranení. A čo ti vlastne chýba a čo nemáš teraz? Sme druhý tím v lige, ktorý najviac získava loptu na súperovej polovici. A tretí tím v lige, ktorý najviac prihrávok má v tej poslednej tretine po Barcelone a po Reale. A my to vieme, čiže ako mne tam nič nechýbalo, len jednoducho, aby sme išli ďalej, aby sme sa ďalej snažili. Lebo dnes sa ma tiež pýtali, dá sa hrať zápas vediac, že nemáš veľa hráčov na lavičke? No, ja si myslím, že sa nedá hrať tak, že budeš chrániť teraz ten fyzický stav hráčov, ktorých máš. Lebo ja si myslím, že hráči sú aj na to pripravení. Čiže my sme vyhrávali 1-0 a chcel som naďalej robiť ten vysoký pressing. A mali sme loptu a jednoducho držali sme loptu a chceli sme, ísť viac dopredu. Čiže nič mi tam nechýbalo, ja si myslím, že sme hrali dobre, ale musíme jednoducho naďalej tlačiť ďalej, vytvárať si čoraz viac a viac príležitostí a naďalej rásť. Ďakujem pekne.